Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes sa spolu prenesieme do Bretónska, kde sa pokojné údolie mení na kulisu jedného z najpodivnejších prípadov Lady Molly zo Scotland Yardu. Tento príbeh som pre vás preložila a upravila do dnešnej slovenčiny a nahovorila tak, aby sa vám počúval plynulo a prirodzene. Naša cesta sa začína v odľahlej dedinke Poroe, kde dve anglické dámy strávia dovolenku a nečakane sa ocitnú uprostred drámy starej šlachtickej rodiny. V jej centre stojí samotárska majiteľka zámku, slečná Angela de Genvillová, žena s bohatstvom, ktoré vyvoláva viac chamtivosti než obdivu. Lady Molly sa tu ocitá nie ako vyšetrovateľka, ale ako súkromná osoba na dovolenke, ktorej chorá žena dôveruje a ktorej sľub bude mať nečakané dôsledky. Čaká nás napätie, podvody, premyslená pomsta a desivých 10 minút, ktoré rozhodnú o tom, komu napokon pripadne zámok v Bretónsku. Pohodlne sa usaďte, začína sa jeden z najatmosférickejších príbehov série z Lady Molly. Zámok v Bretónsku. Áno, práve sme sa z Lady Molly vrátili z dovolenky a môžem vám povedať, že bola skutočne zaslúžená. Vybrali sme sa do Poroe, viete, takej milučkej dedinky vo vnútrozemí Bretónska, nie až tak ďaleko od pobrežia. Je to očarujúce miesto, ukryté v doline, ktorou preteká horský potok. Divoké, romantické, nádherne malebné. Skrátka, typické Bretónsko. Objavili sme ho úplne náhodou minulý rok počas našich potuliek. Ostali sme tam vtedy asi 3 týždne, čím sme položili základy toho zvláštneho dobrodružstva, ktoré vyvrcholilo iba pred mesiacom. Neviem, či vás tento príbeh bude vôbec zaujímať, pretože účasť Lady Molly na ňom bola úplne súkromná a nijako nesúvisela s jej profesionálnou činnosťou. Zároveň však veľmi názorne ukazuje jej mimoriadnu schopnosť vycítiť pohnútky a úmysly ľudí okolo seba. Ubytovali sme sa s polpenziou v milom malom kláštore na okraji dediny, hneď vedľa starobilého kostolíka a malebnej fary. Čoskoro sme sa zoznámili s miestnym farárom, jednoduchým, dobrosrdečným starým mužom. Bolelo ho síce pomyslenie, že dve také pôvabné anglické dámy, akými sme boli my z Lady Molly, sú podľa neho kacírky, no jeho radosť z toho, že môže hovoriť s niekým z veľkého sveta, ako to sám nazýval, bola ešte väčšia. Rozprával nám úprimne o svojom jednoduchom živote, o dedine, ktorú miloval, aj o svojich farníkoch. Jedna z miestnych osobností mu však ležala na srdci obzvlášť a musím priznať, že aj nás veľmi zaujala. Bola to slečna Angela de Genvillová, majiteľka nádherného zámku Poroe, jedného zo 7 architektonických divov Francúzska. Pôvodom bola Angličanka z rodiny z Jersey, bola nesmierne bohatá. Jej strýko a zároveň krstný otec jej zanechal najväčšiu továreň na cigary v Saint-Hélier a okrem toho aj 3/4 milióna libier. Povedať, že slečna de Genvillová bola excentrická, by bolo slabé slovo. V dedine si takmer všetci mysleli, že je načisto šialená. Farár len neurčito naznačoval, že za jej zvláštnosťami sa skrýva tragický milostný príbeh. Isté však je, že bez akéhokoľvek vysvetlenia ešte ako pomerne mladá žena predala podnik na Jersey a zmenila celý svoj majetok na hotovosť. 2 roky neustále cestovala a potom prišla do Bretónska na návštevu svojej sestry, ovdovelej markízy de Terhovenovej, ktorá vlastnila neďaleký skromný statok pri dedine Poroe a žila tam v ústraní a chudobe so svojím jediným synom Amédem. Slečne Angele sa krása a pokoj tejto odľahlej dedinky zapáčil. Keďže bol vtedy prekrásny zámok Poroe na predaj, kúpila ho, vybavila si francúzske občianstvo a odvtedy už nikdy neopustila hranice svojho nového panstva. Nikdy sa nevrátila do Anglicka a okrem farára, svojej sestry a synovca nevydala nikoho, iba zopár svojich verných sluhov. Starý farár na ňu však nikdy nedal dopustiť. Bola neobyčajne štedrá k nemu aj k chudobným a takmer každý deň nám o nej prišiel povedať niečo nové, či už o jej dobrote, alebo o jej výstrednostiach. Až raz, v nezvyčajnom čase, prišiel do kláštora. Práve sme dojedali jednoduché raňajky, horúcu kávu a chrumkavé žemle, keď sme ho zbadali, ako kráča k nám cez záhradu.
To, že je rozrušený, bolo zjavné na prvý pohľad. Prezrádzala ho rýchla chôdza aj červeň, ktorá mu vystúpila na dobrotivú tvár. Ledva nás stihol pozdraviť uponáhľaným Dobré ránko, céry moje, a hneď bez okolkov prešiel k veci. S veľkou výrečnosťou, ktorá mala zjavne zakryť jeho nepokoj, nám vysvetľoval, že prináša pozvánku pre tú očarujúcu anglickú dámu, zvláštnu pozvánku, že slečna de Genvillová, veľmi excentrická, je v obrovských ťažkostiach, v naozaj vážnych ťažkostiach a navyše je chorá, úbohá pani, na poli ochrnutá a veľmi slabá. Áno, slabá aj na duchu. A potom jej synovec, markíz Amédée de Terhoven, taký pomílený mladý muž, sa zaplietol s nesprávnou spoločnosťou v tom hniezde neresti menom Paríž. Odvtedy už len dlhy, stále dlhy. Jeho matka je taká zhovievavá, príliš zhovievavá, ale je to jej jediný syn. Pôvabné anglické dámy to určite pochopia. Je to veľmi smutné, veľmi, veľmi smutné a nie je divu, že slečna de Genvillová je nesmierne nahnevaná. Zaplatila pánovi markízovi jeho dlhy. 2-krát, 3-krát, ale teraz už viac platiť nebude. Lenže je v hroznej tiesni a potrebuje priateľku. Priateľku ženského pohlavia, navyše z vlastnej krajiny, ako sa ma tvrdí, lebo on sám, bohužiaľ, je iba chudobný dedinský farár a nerozumie veľkým dámam a ich zvláštnym manierom. Bolo by to vraj skutkom pravej kresťanskej lásky, keby ju tá očarujúca anglická dáma prišla navštíviť. Ale čo jej vlastná sestra markíza? Navrhla Lady Molly a prerušila farárov prúd slov. Ach, jej sestra, samozrejme, vzdychol si Madame le Marquise. Lenže tá je matkou pána markíza a očarujúca anglická dáma určite pochopí srdce matky prirodzene. Ale ja som pre slečnu de Genvillovú úplná cudzinka, namietla Lady Molly. Ach, ale slečna vždy zostala Angličankou srdcom, odpovedal farár. Dnes mi povedala: Zdá sa, že túžim po stisku ruky Angličanky. Rozvážnej, rozumnej Angličanky, ktorá by mi pomohla v tejto ťažkej situácii. Priveďte mi svoju anglickú priateľku, pán farár, ak je ochotná pomôcť starej žene, ktorá v svojom nešťastí nemá na koho sa obrátiť. Samozrejme, potom som už vedela, že Lady Molly povolí. Slečna de Genvillová ju navyše nesmierne zaujímala a tak bez ďalšej diskusie povedala farárovi, že je pripravená sprevádzať ho na zámok Poroé. Samozrejme pri tomto stretnutí som nebola prítomná. Lady Molly mi však už toľkokrát do najmenších podrobností rozprávala, čo sa odohralo a ako presne to prebiehalo s takým množstvom živých plastických detailov, že mám niekedy problém uvedomiť si, že som tam v skutočnosti vôbec nebola. Zdá sa, že pán farár osobne uviedol Lady Molly k slečne Angele de Genvillovej, keď vošli do miestnosti, stará dáma nebola sama. Markíza de Terhovenová, staršia žena s trochu červenastou tvárou, ktorej rysy, hoci boli zreteľne hrubé, nápadne pripomínali črty jej sestry, sedela na stoličke s vysokým operadlom pri stole. Nervózne bubnovala prstami po doske. V okennom výklenku stál mladý muž, ktorého podoba s oboma ženami okamžite prezradila Lady Molly. Bol to syn jednej a synovec druhej, markíz de Terhoven. Slečna de Genvillová sedela vzpriamene v obrovskom kresle. Tvár mala bledožltú, takmer voskovú. Koža sa jej akoby scvrkla priamo na kostiach a oči jej žiarili neprirodzeným leskom. Jednou rukou krčovito zvierala opierku kresla. Druhá, úplne ochrnutá, jej nehybne ležala v lone. Ach, konečne Angličanka, vďaka Bohu! Zvolala prenikavým, ostrým hlasom hneď ako Lady Molly vstúpila do miestnosti. Poďte sem, moja drahá, veľmi som potrebovala niekoho ako vy. Úprimná, rozvážna Angličanka je napokon tým najlepším, čo Boh na tomto svete stvoril. Dodala, keď Lady Molly trochu nesmelo pristúpila, aby ju pozdravila a prijala trasúcu sa ruku, ktorú jej podala slečna Angela. Sadnite si ku mne, rozkázala excentrická stará dáma.
Lady Molly, zmetená a nie práve nadšená tým, že sa ocitla uprostred očividného rodinného konkláve, si v duchu kládla otázku, ako rýchlo by sa z tejto situácie mohla opäť vytratiť. No trasúca sa ruka, ktorá jej náhle zovrela útle zápestie, ju prinútila sadnúť si na nízku stoličku hneď vedľa kresla a držala ju tam s takou silou, ako by ju zvierala oceľ. Odpor by bol nielen zbytočný, ale možno aj krutý. Keď bola slečna de Genvillová konečne presvedčená, že jej nová priateľka aj pán farár sú pripravení zostať pri nej a vypočuť si, čo chce povedať, obrátila sa s prudkým, zúrivým pohľadom smerom k okennému výklenku. Práve som svojmu výnimočnému synovcovi vysvetľovala, že si delí kožu z medveďa, ktorý ešte behá po lese. Ako vidí, ešte som neumrela. A urobila som závet. Áno, a uložila som ho tam, kde sa jeho zlodejské prsty nikdy nedostanú. Mladý muž, ktorý doteraz nehybne hľadel z okna, sa prudko otočil a postavil sa pred starú ženu s nenávisťou v očiach. Závet sa dá napadnúť. Ozvala sa chladne markíza. Na základe čoho? Opýtala sa slečna de Genvillová. Že si v čase jeho písania bola ochrnutá a duševne nespôsobilá. Odpovedala markíza sucho. Pán farár, ktorý sa dovtedy nervózne pohrával s klobúkom, pozdvihol ruky aj oči k nebu, aby vyjadril hrôzu nad touto bezcitnou poznámkou. Lady Molly už nemala najmenšiu túžbu odísť. Stisk na jej zápestí povolil, no ona zostala pokojne sedieť. Celou svojou bystrou mysľou sledovala drámu, ktorá sa pred ňou odohrávala. Nastalo ticho, prerušované len monotónnym tikotom veľkých, zvláštne vyzerajúcich hodín, ktoré stáli v rohu miestnosti. Slečna de Genvillová svojej sestre neodpovedala, no do očí sa jej vkrádal tajomný, šialený, takmer nebezpečný výraz. Potom sa obrátila k farárovi. Prosím pero, atrament a papier. Sem, na tento stôl, povedala. Keď farár okamžite vyhovel, obrátila sa opäť k synovcovi a ukázala na písacie potreby. Sadni si a píš, Amédée. Čo mám písať? Spýtal sa. Priznanie, synovec môj. Zasmiala sa stará žena prenikavo. Priznanie tých tvojich drobných prehreškov, ktoré ťa, ak ťa teraz nezachránim, pošlú na 7 rokov do trestaneckej kolónie, ak sa nemýlim. Čo ty na to, môj drahý synovec? Priznanie? Odsekol Amédée de Terhofen. Považujete ma za hlupáka? Nie, synovec môj, myslím si, že ste rozumný muž a že chápete, že vaša milujúca teta tie zaujímavé falzifikáty, ktoré vytvoril markíz Amédée de Terhofen a ponúkol jej ich Rubinstein, úžerník, nezaplatí, pokiaľ to priznanie nebude vlastnoručne napísané a podpísané vami. Píš, Amédée, píš to priznanie, ak sa nechceš ocitnúť pred súdom obžalovaný z falšovania podpisu vlastnej tety na zmenke v hodnote 100 000 frankov. Amédée cez zuby zanadával. Slová starej ženy ho zasiahli presne tam, kam mali. Vlastné postavenie mu bolo jasné. Bol v bezvýchodiskovej situácii. Úžerník totiž pohrozil, že sfalšované zmenky odošle prokurátorovi, ak nebudú do 24 hodín uhradené. A zaplatiť ich mohla iba slečna de Genvillová, ktorá to však odmietla, pokiaľ za to nezíska toto ponižujúce priznanie. Matka a syn si vymenili krátky významný pohľad. Lady Molly ho zachytila a okamžite pochopila jeho zmysel. Naznačoval, že bude najrozumnejšie starú tetu zatiaľ upokojiť a zahrať jej hru. Aspoň dovtedy, kým sa falšované zmenky bezpečne nedostanú späť z rúk úžerníka. Potom ju budú môcť neskôr obmäkčiť, keď možno zabudne, alebo keď sa jej bezmocnosť a duševná slabosť ešte prehlbia. Akoby v odpovedi na pohľad svojej matky mladý muž stručne povedal. Musím vedieť, čo máte v úmysle s tým priznaním urobiť, ak ho napíšem. To bude závisieť od vás, odpovedala slečna de Genvillová chladne. Môžete si byť istí, že by som vlastného synovca neposlala na nútené práce,
Keby som mala inú možnosť. Mladý muž ešte chvíľu váhal. Potom si sadol, zachmúrene a s potlačeným hnevom a povedal: Napíšem ho. Môžete diktovať. Stará žena sa krátko, sucho a posmešne zasmiala. Potom, podľa jej diktátu, Amédée napísal: Ja, Amédée, markíz de Terhofen, sa týmto priznávam, že som sfalšoval meno slečny Angely de Genvillovej na priložených zmenkách a tým som získal sumu 100 000 frankov od Abrahama Rubinsteina z Brestu. A teraz, pán farár, budete taký láskaví a potvrdíte podpis pána markíza, povedala podráždene stará dáma, keď Amédée dopísal. A vy tiež, dodala a obrátila sa na Lady Molly. Lady Molly na okamih zaváhala. Prirodzene sa nechcela zapliesť do rodinného sporu, ktorý sa jej nijako netýkal. No k tejto výstrednej starej žene cítila zvláštny nečakaný súcit. Napriek takmer kráľovskému prepichu pôsobila opustene. Stáli proti nej synovec, zjavný zločinec a darebák a sestra, ktorá nebola o nič menej odpudzujúca. Podľahla tomuto pocitu a aj prosebnému pohľadu pána farára a pripojila svoj podpis ako svedkyňa k dokumentu. Urobila tak napriek tomu, že markíza a jej syn na ňu úprene hľadeli s otvorenou nenávisťou, ktorú by slabšia povaha niesla len s obavami. Lady Molly však nezaváhala. Práve tieto výhražné pohľady jej rozhodnutie definitívne upevnili. Na žiadosť slečny de Genvillovej list zložila, vložila do obálky, zalepila ju a napokon ju adresovala pánovi prokurátorovi so sídlom v Caen. Amédée všetko sledoval s očami, v ktorých horel bezmocný hnev. Tento list, pokračovala teraz stará dáma pokojnejším hlasom, bude zaslaný v uzavretej obálke môjmu právnikovi, pánovi Vendômovi v Paríži, ktorý vyhotovil moju poslednú vôľu. Dostane presné pokyny, aby ho odoslal iba v prípade určitých okolností, ktoré vám vysvetlím neskôr. Dovtedy, môj drahý synovec, môžete svojmu priateľovi Abrahamovi Rubinsteinovi oznámiť, že odkúpim tie vaše falzifikáty v deň, keď mi pán Vendôme potvrdí, že môj list s touto prílohou bezpečne prevzal. To je hanebné, vykríkla markíza a prudko vstala, neschopná ďalej sa ovládať. Dám ťa vyhlásiť za nebezpečného blázna a ja... Potom by som pochopiteľne nemohla odkúpiť zmenky od Rubinsteina. Prerušila ju slečna de Genvillová pokojne. Markíza sa zlomene posadila späť, otrasená a vystrašená. Konečne si plne uvedomila beznádejné postavenie svojho syna. Stará žena sa potom obrátila k Lady Molly a jej trasúce sa prsty opäť zovreli štíhlu ruku novonájdenej anglickej priateľky. Požiadala som vás aj pána farára, aby ste dnes prišli, povedala, pretože si želám, aby ste mi obaja pomohli splniť moje posledné priania. Musíte mi slávnostne sľúbiť, obaja, že keď zomriem, vykonáte ich presne tak, ako majú byť vykonané. Sľúbte, dodala naliehavo. Lady Molly aj pán farár sľúbili. Slečna de Genvillová potom pokračovala pokojnejším tónom. A teraz chcem, aby ste sa pozreli na tie hodiny, povedala náhle. Patrili bývalým majiteľom Port-Royal a kúpila som ich spolu so zámkom. Ide o jeden z najpozoruhodnejších mechanizmov, aké kedy ľudský rozum vytvoril. Idú presne 366 dní, bez natiahnutia. Keď sa mechanizmus takmer zastaví, obrovské závažia uvoľnia pružinu a masívne dvierka skrine sa sami otvoria, aby bolo možné hodiny natiahnuť. Keď sa tak stane a dvierka sa znovu zatvoria, nikto ich nemôže otvoriť skôr, než po ďalších 366 dňoch, teda bez toho, aby skriňu úplne nezničil. Lady Molly si tie zvláštne staré hodiny pozorne prezrela. Už tušila, kam toto nezvyčajné vysvetľovanie smeruje. Pred 2 dňami, pokračovala slečna de Genvillová, boli dvierka otvorené a pán farár hodiny natiahol. Skôr, než som ich však znovu zatvorila, vložila som do skrine isté papiere. Pamätáte si, pán farár? Áno, pamätám, odpovedal.
Tie papiere boli moja posledná vôľa, povedala slečna de Genvillová sucho. Odkazujem v nej všetko, čo vlastním farnosti v Poroé. A teraz sú dvierka skrine zatvorené. Nikto sa k môjmu závetu nedostane skôr, ako o ďalších 364 dní. Nikto. Dodala s ostrým smiechom. Ani môj synovec Amédée de Terhoven. Nastalo ticho, ktoré prerušilo len šušťanie hodvábnych šiat markízy, keď mykla plecami a krátko posmešne sa zasmiala. Moja drahá, pokračovala slečna de Genvillová a úprene sa zahľadila do rozžiarenej tváre Lady Molly. Musíte mi sľúbiť, že o 364 dní, teda 20. septembra budúceho roka, budete vy a pán farár, alebo aspoň jeden z vás, ak by druhý nemohol, v tejto miestnosti, presne v tú hodinu, keď sa otvoria dvierka na hodinách. Vtedy rodinnú pamiatku natiahnete, vyberiete dokumenty, ktoré nájdete ukryté pod závažiami a pri najbližšej príležitosti ich odovzdáte pánovi Vendômovi na úradné potvrdenie závetu. Obsah mojej poslednej vôle bol oznámený biskupovi z Caen, starostovi tejto obce aj podprefektovi tohto okresu. Všetci zároveň vedia, že závet je fakticky zverený do úschovy farárovi z Poroé, ktorý si, ako nepochybujem, uvedomuje, aké vážne následky by to malo, keby ho v rozhodujúcej chvíli nepredložil. Úbohý farár zalapal podychu od strachu. Ale, zajakal sa pokorne. Môžu mi násilím zabrániť vstúpiť do domu. Môžem ochorieť, alebo... Strhol sa pri nevyslovenej obave, potom dodal pokojnejšie. Mohli by ma potom neprávom obviniť z krádeže závetu z toho, že som okradol chudobných z Poroé v prospech priamo dedičov slečny. Nebojte sa, môj dobrý priateľ, povedala slečna de Genvillová sucho. Hoci už stojím jednou nohou v hrobe, nie som ani zďaleka taká hlúpa, ako by si moja drahá sestra a synovec želali. Myslela som na každú možnosť. Ak budete chorí, alebo vám v určený deň a hodinu nejaké vonkajšie okolnosti zabránia byť prítomný, táto očarujúca Angličanka vás môže zastúpiť. Ak by však niektorému z vás násilím znemožnili vstup do domu, alebo keby vám bolo po vstupe do tejto miestnosti čo i len hrozbou či tlakom ubližované, alebo ak by ste našli hodiny poškodené, rozbité či vyprázdnené, stačí o tom upovedomiť pána Vendôma. Bude vedieť, čo má urobiť. A čo by urobil? Zaznela otázka. Poslal by isté priznanie, ktoré všetci dobre poznáme, pánovi prokurátorovi. Odpovedala stará dáma a nahnevane uprela zrak na mladého markíza Amédého. To isté priznanie, pokračovala ľahostajným tónom, má pán Vendôme zničiť iba v tom prípade, ak budete vy, pán farár, aj moja anglická priateľka, aj hodiny v rozhodujúci deň v poriadku. V rozľahlej temnej miestnosti opäť zavládlo ticho, ktoré prerušoval iba posmešný smiech zoslabenej chorej ženy, vyčerpanej po tejto desivej scéne, v ktorej postavila svoju na poli šialenú dôvtipnosť proti chamtivosti a nenásytnej dravosti bezohľadného zhýralca. Nedalo sa poprieť, že svojho synovca aj sestru zahnala do kúta. Aj Lady Molly cítila istý nepokoj pri tejto čudnej pochmúrnej pomste, ktorú stará žena vymyslela proti svojim chamtivým príbuzným. Celá dráma ju však príliš pohltila na to, aby sa vzdala vlastnej úlohy. Ako mi neskôr vysvetlila, cítila ako svoju povinnosť zostať po boku pána farára a spolupracovať s ním pri tejto nebezpečnej úlohe, zabezpečiť, aby bohatstvo pripadlo chudobným z Poroé a nebolo premrhané pri herných stoloch a na dostihových dráhach. Z toho a aj z mnohých ďalších ťažko rozoberateľných dôvodov sa rozhodla prijať zodpovednosť, ktorá jej bola touto novonájdenou priateľkou zverená. Ani markíza, ani jej syn si Lady Molly nevšímali, keď sa lúčila so slečnou de Genvillovou. Tá ju napokon prinútila ešte raz slávnostne prisahať, že bude stáť po boku farára a splní poslednú vôľu zomierajúcej a veľmi ukrivdenej ženy.
Pán farár odišiel hlboko rozrušený. Lady Molly potom niekoľkokrát navštívila zámok Poroe a chorú ženu, ktorá si ju veľmi obľúbila. V októbri sme sa však nevyhnutne museli vrátiť do Anglicka k práci a povinnostiam. A nasledujúcu jar sme dostali od farára správu, že slečna de Genvillová zomrela. Lady Molly mala za sebou obdobie príliš intenzívnej práce a keď sme 19. septembra opäť dorazili do Poroe, necelých 24 hodín pred osudným okamihom, keď mali staré hodiny odhaliť závet slečny de Genvillovej, jej zdravotný stav bol citeľne oslabený. Zo stanice sme zamierili priamo na faru. Netrpezlivé stretnúť sa s farárom a dohodnúť všetky podrobnosti zajtrajšieho dňa. K nášmu veľkému smútku a zdeseniu nám však gazdina oznámila, že farár je vo veľmi vážnom stave v nemocnici v Breste, kam ho na príkaz lekára previezli. Bol to prvý náznak, že veci sa nevyvíjajú tak hladko, ako som si dovtedy predstavovala. Opatrenia, ktoré slečna de Genvillová prijala v súvislosti so senzačným zverejnením svojho závetu, sa mi zdali natoľko premyslené, že mi až do tejto chvíle vôbec nenapadlo, že markíza de Terhofenová a jej drahocenný syn sa ešte pred definitívnou stratou vytúženého majetku pokúsia o zúfalý odpor. Predstavovala som si markíza zahnaného do kúta. Akékoľvek násilie voči farárovi alebo Lady Molly pri vstupe do zámku, kde mali splniť zverenú úlohu, by viedlo k okamžitému odoslaniu priznania prokurátorovi a následnému obvineniu z falšovania. Rovnako by boli potrestané aj pokusy poškodiť samotné hodiny. Nikdy mi však nenapadli náhle choroby. Ani nech nám Boh pomáha, otrava, či nevysvetliteľné nešťastia, ktoré by mohli postihnúť buď farára, alebo Lady Molly. Niet divu, že Lady Molly pôsobila bledo a krehko, keď sme sa poďakovali gazdinej a mlčky sa vracali späť do kláštora, kde sme si opäť rezervovali izby. Pohostinnosť, ktorú nám preukázali minulý rok, akoby stratila niečo zo svojej srdečnosti. Navyše, tentoraz naše izby nesusedili. Každá mala samostatný vstup z kamennej chodby. Sestra, ktorá nás odviedla nahor, nám s istou rozpačitosťou vysvetlila, že keďže nás matka predstavená nečakala, izbu medzi našimi dvoma prenechali inej návštevníčke, dáme, ktorá však bola momentálne chorá a ležala v posteli. Ten často spomínaný, no ťažko vysvetliteľný šiestý zmysel mi jasne našepkával, že tentoraz už v kláštore nie sme obklopené priateľmi. Bol v tom úplatok? Bola tá tajomná návštevníčka špionka, ktorú Terhofenovci nasadili, aby sledovala naše kroky. To sa nedalo zistiť. Po zvyšok dňa som sa nevedela zbaviť temných predtúch a v noci mi nedali spať. Môžem vás uistiť, že som si v duchu želala, aby všetky výstredné staré dámy a ich ukryté závety skončili na dne mora. Aj Lady Molly bola očividne znepokojená. Každý môj pokus otvoriť tému závetu slečny de Genvillovej rázne a bez vysvetľovania ukončila. Zároveň som ju však poznala dosť dobre na to, aby som vedela, že všetky tie nejasné hrozby, ktoré sa okolo nej zdanlivo vznášali, len posilňovali jej odhodlanie splniť poslednú vôľu jej starej priateľky do písmena. Spať sme šli nezvyčajne skoro. Poprvý raz bez nášho obvyklého večerného rozhovoru, pri ktorom sme zvyčajne diskutovali udalosti, plány, dohady aj pracovné myšlienky. Neviditeľná návštevníčka v izbe medzi nami pôsobila ako studená sprcha na našu dôvernosť. Zostala som pri Lady Molly, kým si ľahla. Počas vyzliekania mi takmer nič nepovedala, no keď som jej dala bosk na dobrú noc, zašepkala mi takmer nečuteľne priamo do ucha. Terhofenovci sú v pohybe. Môžu vás zajtra zastaviť a ponúknuť vám úplatok, aby ma udržali mimo zámku. Tvárte sa, že súhlasíte. Príjmite všetky ponuky a buďte im k dispozícii. Viac teraz nemôžem povedať, sledujú nás. Že Lady Molly mala ako zvyčajne pravdu, sa potvrdilo už o niekoľko minút. Sotva som vyšla z jej izby a chystala sa vojsť do tej svojej, začula som svoje meno vyslovené sotva šepotom a zároveň som pocítila, ako ma niekto jemneno rozhodne chytil za rameno.
Predo mnou stála staršia žena s trochu červenou tvárou, oblečená v ošúchanom župane. Ukazovala smerom k dverám mojej izby, čím naznačovala, že si praje ísť so mnou dnu. Spomenula som si na posledné pokyny Lady Molly a na znak súhlasu som prikývla. Žena ma nasledovala, ešte predtým však opatrne prezrela chodbu. Keď sa dvere zatvorili a ona sa uistila, že sme sami, povedala priamo a bez okolkov. Slečna Granardová, povedzte mi, ste chudobná však? Živíte sa ako platená spoločníčka svojej bohatej priateľky, že? Stále mysliac na príkazy Lady Molly som odpovedala s úbohým, predstieraným povzdychom. Tak potom, pokračovala stará žena netrpezlivo, chceli by ste si zarobiť 50 000 frankov? Ochota, s akou som odpovedala, samozrejme, ju zjavne potešila, s úľavou si vydýchla. Poznáte príbeh o závete mojej sestry, o tých hodinách? Spýtala sa dychtivo. O úlohe vašej priateľky v celej tej hanebnej záležitosti? Znova som prikývla. Vedela som už s istotou, že Lady Molly sa nemýlila. Táto žena bola markíza de Terhovenová, ktorá sem do kláštora prišla, aby si získala moju dôveru. Sledovala Lady Molly a ponúkla mi úplatok. Teraz bolo treba použiť šikovnú taktiku. Dokážete zabrániť tomu, aby sa vaša priateľka zajtra pred 1 hodinou dostala na zámok? Spýtala sa markíza. Bez problémov, odpovedala som pokojne. Ako? Je chorá, ako iste viete. Lekár jej predpísal liek na spanie. Ja jej ho podávam. Môžem zariadiť, aby dostala ráno namiesto bežného lieku silnú dávku. Bude spať až do neskorého popoludnia. Vyhrkla som to plynulo v čo najlepšej francúzštine. Markíza si s hlbokým uspokojením vydýchla. Ach, to je výborné, povedala. Potom ma pozorne počúvajte. Urobte presne to, čo vám poviem a zajtra budete bohatšie o 50 000 frankov. Ráno prídete na zámok oblečená v šatách svojej priateľky. Môj syn bude tam. Spolu sa zúčastníte otvorenia tajných dvierok a keď môj syn sám natiahne staré hodiny, vloží vám do rúk 50 000 frankov. A pán farár? Naznačila som opatrne. Ten je chorý, odpovedala stroho. No v tej chvíli, keď vyslovila tieto 3 slová, sa jej na tvári objavil taký zlomyselný úškrn a v očiach taký krutý triumf, že všetky moje najhoršie podozrenia sa okamžite potvrdili. Naozaj si títo ľudia vo svojej bezohľadnej chamtivosti podplatili nejakého chudobného vidieckého lekára, aby farára dočasne odstránil z cesty? Už len pomyslenie na to bolo desivé. Môžem vás uistiť, že som potrebovala všetku svoju duchaplnosť, všetko odhodlanie zahrať úlohu až dokonca rozvážne a statočne, aby som pred touto ženou v hrôze neutiekla. Dala mi ešte niekoľko pokynov, čo odo mňa ona a jej drahocenný syn budú na druhý deň očakávať. Zdalo sa, že slečna de Genvillová krátko pred smrťou prísne prikázala 2 zo svojich najvernejších sluhov, aby zostali na zámku a v rozhodujúci deň, 20. septembra, bdelo strážili, aby voči anglickej dáme alebo farárovi nedošlo k žiadnemu násiliu. Práve preto chcel markíz, aby som sa ja nasledujúci deň vydávala za Lady Molly a spolu s ním, navonok v priateľskej zhode, vstúpila do miestnosti s monumentálnymi hodinami, aby tí 2 sluhovia nič netušili. Za tieto služby, spolu s tým, že mala byť Lady Molly uspatá, kým ukradnú závet, som ja, Mary Granardová, mala dostať od markíza de Terhovena 50 000 frankov. Keď sa tieto podmienky zdali tej skazenej žene konečne uspokojivo dohodnuté, chytila ma za obe ruky, srdečne nimi zatriasla, nazvala ma svojou najdrahšou priateľkou a ubezpečila ma o večnej vďačnosti. Napokon, k mojej nesmiernej úľave, potichu a bezhlučne vyklzla z mojej izby. Domnievala som sa, a myslím, že oprávnene, že markíza strávi väčšinu noci s uchom pritlačeným k tenkej priečke, ktorá oddelovala jej izbu od izby Lady Molly. Preto som sa neodvážila ísť za ňou a povedať jej o rozhovore, ktorý som práve viedla.
Len som premýšľala, kedy sa mi podarí prebrať s ňou celú vec bez pocitu, že mám v petách špióna. Nasledujúce ráno sotva som vstúpila do jej izby a ešte skôr, než som stihla otvoriť ústa, nahlas zastonala, ako by ju trápila silná bolesť a slabým, no úplne zreteľným hlasom povedala: Ach, Mary, som taká rada, že ste prišla. Je mi strašne zle. Celú noc som nezažmúrila oka a som príliš slabá, aby som sa vôbec pokúsila vstať. Našťastie moje zmysly neotúpilo napätie uplynulých hodín a hneď som videla, že jej stav nie je taký vážny, ako predstiera. Keď som pristúpila k posteli, pohľadom vyhľadala moje oči a jej pery sotva badateľne vyslovili slová, ktorým som verila, že som správne porozumela. Urobte, čo chcú. Ja zostanem v posteli. Vysvetlím to neskôr. Zjavne mala dôvod myslieť si, že sme pod dôsledným dohľadom. Čomu som však nerozumela bolo, čo očakáva, že sa stane, ak pri otvorení dvierok na hodinách a odhalení závetu nebude prítomná. Mala som dokument vziať ja, znášať nápor hnevu a sklamania Terhofenovcov? Nebol to jej štýl, báť sa splnenia povinnosti, nech by bola akokoľvek nebezpečná. A už vôbec by neporušila sľub daný umierajúcej žene. Moja úloha však bola jasná. Poslúchnuť. Predpokladala som, že naše pohyby sledujú. Pripravila som teda dávku lieku, ktorú Lady Molly užila. Potom sa zrútila späť na vankúše, akoby úplne vyčerpaná. Myslím, že by som teraz mohla zaspať, povedala. Ale zobuďte ma neskôr. Viete, že musím byť na zámku do 12:00. Keďže jeden z jej kufrov bol v mojej izbe, nemala som problém obliecť si niektoré z jej šiat. Takto vybavená, s tvárou zahalenou závojom, stále netušiac, aký má plán, plná úzkosti, no rozhodnutá poslúchnuť ako vojak slepo a bez otázok, som sa krátko pred poludním vybrala na zámok. Na zazvonenie otvoril starý komorník a vo vstupnej hale sedela markíza de Terhofenová, zatiaľ čo jej syn nervózne chodil sem a tam. Ach, tu prichádza lady, povedala markíza s hranou bezstarostnosťou. Prišli ste, dodala, vstala a podala mi ruku. Splniť povinnosť, ktorá môjho syna pripraví o majetok, ktorý mu právom prináleží. Nemôžeme vám v tom nijako brániť, inak by na ňo dopadla hanba, ktorú by neprežil. Navyše, moja zosnulá sestra tento dom zaplnila strážami a špiónmi. Nemajte teda obavy. Svoju povinnosť môžete vykonať nerušene. Možno vám nebude prekážať, ak vám bude robiť spoločnosť môj syn. Moja drahá sestra si pred smrťou nechala odstrániť dvere zo svojej izby a nahradiť ich závesom. Zakončila s úsmeškom sklamaného lovca majetku. Takže aj ten najmenší výkrik by okamžite privolal jej strážcov. Bez slova sme si s markízom vymenili formálny úklon a potom sme, nasledovaní starým rodinným komorníkom, vystúpili po monumentálnom schodisku do miestnosti, ktorá zrejme bývala izbou výstrednej starej dámy. Komorník odtiahol záves a zostal stáť na chodbe. My sme vošli dnu. Masívne hodiny stáli presne tam, kde ich Lady Molly toľkokrát opisovala. Pomaly a dôstojne odmeriaval ich hlboký tykot čas. Markíz mi ukázal na kreslo. Bol viditeľne v stave veľkého nervového vypätia. Nedokázal pokojne sedieť, prsty si neustále zvieral a uvoľňoval v zvláštnych, horúčkovitých pohyboch, ktoré prezrádzali jeho vnútorné rozrušenie. Chcela som niečo povedať, no v tom ma prudko chytil za zápestie, priložil prst k perám a kývol smerom k závesu. Zrejme sa domnieval, že niekto sleduje dianie zvonka. Samotné hodiny však stáli tak, že ich nemohol vidieť nikto, kto nebol priamo v miestnosti. Potom sme obaja mlčali, zatiaľ čo starý mechanizmus neúprosne tykal a stále ukrýval svoje tajomstvo. Bola by som dala 2-ročný plat za to, aby som vedela, čo by si Lady Molly želala, aby som urobila. Úprimne, každú chvíľu som čakala, že ju uvidím vojsť dnu. Nedokázala som uveriť, že by sa chcela vyhnúť splneniu svojej povinnosti.
No povedala mi, pridajte sa na ich stranu. A tak, keď mi markíz zakrátko zakýval cez miestnosť, aby som prišla k hodinám, bez váhania som poslúchla. V tej chvíli som mala pocit, ako by mi celé telo prepichovali tisícky ihiel. Nervy aj koža mi pulzovali tak, že som mala chuť od bolesti zakričať. Prešla som cez miestnosť ako vo sne a zahľadela sa na zvláštne hodiny, ktoré mali o necelých 15 minút odhaliť svoje tajomstvo. Možno by bystrejší ľudia než úbohá Mary Granardová dokázali viesť dlhé filozofické úvahy o tomto nemom mechanizme, ktorý bezpečne ukrýval osud tohto skazeného, bezohľadného hazardéra. Ja som však vnímala len neustále tik, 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 zatiaľ čo ma oči boleli od zízania na dvierka. Ako sa to presne stalo, dnes už neviem. Bolo to náhle a nečakané. V nasledujúcom okamihu som sa však ocitla úplne bezmocná, sotva schopná dýchať. Okolo úst mi niekto omotal vlnenú šatku a dve silné ruky mi zvierali telo tak pevne, že som sa nemohla pohnúť. To je len pre moju vlastnú ochranu, slečna Granardová. Zašepkal mi do ucha trasľavý hlas. Zostaňte pokojná, nič zlé sa vám nestane. O 10 minút budete mať vo vrecku 50 000 frankov a pokojne odídete zo zámku. Ani vaša anglická priateľka, ani pán farár nebudú môcť povedať, že im bolo ublížené a hodiny zostanú nepoškodené. Čo sa bude diať potom, ma nezaujíma. Zákon mi už nebude môcť odobrať majetok tej starej bláznivej ženy, keď jej prekliatý závet zničím. Začať vám opisovať, čo sa mi vtedy odohrávalo v mysli, je takmer nemožné. Skutočne som tušila, čo sa stane a čo mala Lady Molly naplánované. Alebo to bola len zakorenená súdržnosť, ktorá medzi ňou a mnou existovala a ktorá ma prinútila konať slepo v súlade s jej želaniami. Pridajte sa na ich stranu, príjmite ich úplatky, povedala. A ja, ako vojak, som tento rozkaz splnila do bodky. Zostala som úplne nehybná. Sotva som pohla viečkom a sledovala som ciferník hodín, zatiaľ čo minúty utekali. Teraz 3, potom 5, potom 10. Tesne vedľa seba som počula ťažký dých markíza. Snívala som, alebo som naozaj videla tenkú tmavú líniu, sotva šírky vlasu medzi masívnymi dvojitými dvierkami skrine s hodinami, ako mi len búšilo srdce. Tá tmavá línia sa viditeľne rozširovala. Dvierka sa pomaly otvárali. V tej chvíli som takmer cítila súcit s tým darebákom, ktorý tam so mnou čakal. Jeho napätie bolo zrejme tým najrafinovanejším mučením. Teraz som jasne videla biely záblesk papiera. Neležal pritlačený pod ťažkými závažiami, ale voľne, tesne za dvierkami. A o chvíľu, ako sa otvor ešte zväčšil, papiere vypadli rovno k mojim nohám. Stlmeným chrapľavým výkrikom, ktorý sa ani nepokúsim opísať, sa markíz vrhol na tú listinu ako hladná šelma na korisť. Kľakol si predo mnou a ja som videla štvorcovú obálku, ktorú trasúcou sa rukou roztrhol. Vo vnútri bol krátky dokument, pod ktorým bolo jasne čitateľné, vlastnoručne napísané meno Amédée de Terhoven. Bolo to priznanie falšovania, ktoré mladý markíz napísal pred rokom. Okrem toho, tam bolo aj niekoľko bankoviek, možno 100 000 frankov. Tie však mladý muž s nadávkami odhodil nabok a znovu sa otočil k hodinám. Dvierka boli dokorán otvorené, no neodhalili nič. Iba mohutný a zložitý mechanizmus. Slečna de Genvillová, výstredná a prezieravá až do poslednej chvíle, sa týmto ťahom kruto pohrala so svojimi zákernými príbuznými. Zatiaľ čo oni sústreďovali všetku svoju bezohľadnú energiu na získanie jej závetu na jednom mieste, ona ho pokojne a bezpečne uložila celkom inde. Medzi tým markíz zachoval toľko ducha prítomnosti a musím priznať aj istú dôstojnosť, že ma nie len uvoľnil zo zovretia, ale mi aj ponúkol 50 000 frankov, ktoré mi sľúbil. Teraz môžem natiahnuť hodiny, povedal otupene. A vy môžete pokojne odísť.
Nikto sa nedozvie, že ste sa vydávali za svoju priateľku. Ona o tomto podvode určite vedela, preto sa nám ju podarilo tak ľahko odstrániť z cesty. Bol to desivý žart, čo poviete? Ako sa tá stará čarodejnica musí smiať v hrobe. Samozrejme, jeho peniaze som neprijala. Bez slova ma odprevadil dolu schodmi, bez pochyby ovládaný nenávisťou. Ani ho neprekvapilo, keď nás v hale privítal právnik jeho zosnulej tety, pán Vendôme, spolu s Lady Molly, ktorá práve dorazila. Markíza de Terhovenová tam nebola. Lady Molly na mňa s uspokojením pozrela a keď som k nej pristúpila bližšie, nenápadne si ma pritiahla bokom a rýchlo zašepkala. Zvládla ste to výborne, Mary. Prišla som po vás. Teraz, keď je ten mladý darebák prekabátený, môžeme odísť. Naša úloha je splnená. Markíz sa na ňu ani nepozrel, keď mu miernym úklonom kývla hlavou. Rozlúčila sa s pánom Vendômom a spolu so mnou opustila zámok. Hneď ako sme sa ocitli vonku, naliehala som na vysvetlenie. Pán Vendôme má závet slečny de Genvillovej, odpovedala. Dnes ho mal na zámku prečítať v prítomnosti 3 správcov, ktorých určila na správu majetku v mene chudobných v Poroe, tých, ktorí dedia celý jej majetok. A Terhovenovci? Spýtala som sa. Dostali späť jeho priznanie, odvetila sucho. A budú poberať rentu vyplácanú správcami. A vy ste o tom vedela od začiatku? Namietla som s jemnou výčitkou. Áno, a vedel to aj pán farár, ale slečná de Genvillová ma donútila prisahať, že jej tajomstvo neprezradím nikomu, ani vám. Tak veľmi sa bála intríg Terhovenovcov, pokračovala Lady Molly s úsmevom nad môjim prekvapením. Viete, mala starodávny kľúč, ktorým mohla kedykoľvek otvoriť skriňu s hodinami. Aj ten najdokonalejší mechanizmus sa môže pokaziť a potrebuje opravu. Po tom rodinnom stretnutí, na ktorom oznámila, že závet je ukrytý v hodinách, som ju pri ďalšej návšteve prosila, aby túto myšlienku zmenila, aby závet poslala právnikovi. No Terhovenovcov ponechala v presvedčení, že závet stále leží v tom podivnom úkryte. Najprv ma nechcela ani počúvať, no napokon sa mi ju, našťastie, podarilo presvedčiť. Výsledok už poznáte. Ale úbohý pán farár, vyhrkla som. Jej oči sa rozžiarili pobavením. Ach, to bol posledný malý žart. Ten chudák sa sám bál, že by všetko prezradil. Jeho choroba bola len čiastočne hraná, v skutočnosti je už úplne v poriadku. Lekár v nemocnici v Breste je jeho dobrý priateľ a ponechal ho tam, kým sa celá záležitosť neutíši. Takže jediná, ktorá zostala v nevedomosti, som bola ja. Uzavrela som trpko. Áno, Mary, povedala Lady Molly jemne. Bol to sľub, ale netušila som, že zažijeme toľko vzrušenia mimo našej práce. Naozaj to bola skúsenosť mimo jej bežnej činnosti. No aj tu, rovnako ako pri odhaľovaní zločinov, sa jej bystrá intuícia ukázala silnejšia než chamtivosť bezočivého darebáka. A musím povedať, že 20. septembra minulého roka som prežila najnapínavejších 10 minút svojho života. Tak, ako sme práve počuli, slečna de Genvillová napokon prekabátila chamtivosť vlastnej rodiny. Závet už dávno zverila právnikovi a svojich príbuzných nechala márne čakať pri hodinách, ktoré neukrývali nič. Lady Molly tak splnila sľub a zabezpečila, aby majetok pripadol tým, ktorým bol určený. Chudobným v Poroe, nie tým, ktorí sa ho snažili získať podvodom. Na budúce si vezmeme pod lupu prípad, ktorý začína úplne obyčajne. Mŕtvou ženou v jej vlastnej spálni. Lenže čím dlhšie sa naň Lady Molly pozerá, tým menej všetko sedí. Čas, výpovede, aj malé detaily v dome. A práve tie ju nakoniec privedú k riešeniu, ktoré nikto nečakal. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite dať palček hore a zapnúť si odber, aby ste neprišli o ďalšie príbehy. Počujeme sa opäť o týždeň. Dovtedy sa majte nadšene, s iskrou a s chuťou objavovať, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.